Už som hovoril, ak pani príde k doktorovi? Nie. Pán doktor, tá je taká staršia pani. Ja si sadím. Ja, pán doktor, ja neviem, čo mne je. To ja neviem, to ja keď... Ja povedzte mi, to ja si ľahnem, tak potom len ležím a ležím a ležím. A ja keď si sadnem, tak potom už len sedím a sedím a sedím. A keď sa postavím, tak potom už len tak stojím a stojím a stojím. Pán doktor, čo mám robiť? Čo mám robiť, pán doktor? Viete čo, pani? Choďte do ríka. Potom už len choďte a choďte a choďte. To nebolo až také vulgárne slovo, nie? Áno.